Tak chlapi, ešte raz ďakujem za účasť na breaku. Myslím, že sa veľmi podaril. Myslím, že to bol jeden z tých lepších a teším sa už na druhý. Idem vám rozhlasovať ešte dve karty, ktoré zostali za Karolajnu. Je to Lustarinen z Premier do 499 a Radovka Sebastiana A. Ja som sa do losovačky nepridal, takže ak som povedal, som na firmnom počítači, kde Facebook nemáme, tak napíšem teraz cez mobil. Ideme ešte vylosovať karty Karolajny. Karolajny, máme čas 11.25, uvidíte, že som tu 11.25 aj pastol. Takže tu vás všetkých mám okrem seba, takže vás tu je 13. Na trikrát určím poradie a prví dvaja získajú karty. Takže 1, vidíte, že vás je 13, 2, 3. Takže tady máme poradie. A tu sú karty, o ktoré ideme hrať. Tady sú, takže Loustarine na RCčku dostal Janko Karolčík a Dany dostáva Bejsku, aha. Dobre, ďakujem ešte raz, dajte mi vedieť, komu pošlem karty, teším sa na budúce a dúfam, že čoskoro. Majte sa.